Dobre, Drahý páni môj, moji, postaňme teraz sa teraz. postavme. Ježe pred chvíľou vejdeme väčšou Ešte na pevnosť chvíľu Božou v nás, vojdime i do vokół tej nás. Božej prítomnosti v nás Zatvíme naše a oči. okolo nás. Zatvorme Stiežme naše naše ręce. oči, pozdvihnime naše ruky. V V tom geste, geste, pamätajte si, Boga, prijatie naše Boha, telo má s našim spolupracovať s našim srdcom, srdcem, s našimi túžbami, s Bohu. Túžbou po Bohu. Tvoje telo, telo má vyjadrovať to do pozvanie, ruky, aby on je prišiel. Dražlivý, on je tak citlivý, on je dražlivý, nekonečne mohli, citlivý. A keď on vidí, srdce, že tvoje srdce hovorí áno nie, a telo nie, váha on váha. A keď tvoje telo spolupracuje s tvojim srdcom, on bude chcieť prísť k tebe s tou najväčšou túžbou, ako je to len možné. A prosím vás, aby ste sa tak modlili, ako keby tu nikto nebol, jedine vy a otvorené nebo nad vami. A Ježiš, ktorý sa na vás pozerá s najväčšou láskou, s najväčším citom, takto sa modlite. Modlite sa tak, ako keby od tejto modlitby záležala vaša spása alebo odsúdenie. S takou angažovanosťou srdca, ako keby to bol posledný deň vášho života. Dnes večer zomriete, roztvorí sa záves a budete stáť pred pánom pánov, kráľom kráľov. O čo by ste ho chceli teraz poprosiť? Ako by ste mu chceli vyjadriť lásku? Ako by ste mu chceli povedať, že ho milujete? Robte to vo svojom srdci. Robte to vo svojom srdci. A on bude robiť veci nové. Tu a teraz. A to v srdci každého z vás. Nech kapela nás prevádza tou peknou piesňou k Duchu Svätému. Ale ty sa nesústreď veľmi na pieseň. Sústreď sa na tú intimitu s Pánom v tvojom srdci. Nech to, čo sa deje vo tvojom srdci, bude vyjadrenie najčistejšej citlivosti k nemu a jeho k tebe. Duchu mądrości, otwórz me oczy znów. Duchu objawienia, otwórz znów serce me. Duchu mądrości, otwórz me oczy znów. Duchu objawienia, otwórz znów serce me, bo chcę widzieć Ciebie. Tak, chcę Ciebie, ujrzeć Ciebie, Jezu, bo chcę widzieć Ciebie. Tak, chcę widzieć Ciebie, ujrzeć Ciebie, Jezu. Pozývame všetkých anielov a svätých. Nech to nebo, ktoré je otvorené nad každým z nás, nám teraz zošle všetkých hrdinov neba. Pozývame svätého Michala Archaniela. Bráni nás v boji proti zlobe a úkladom diabla. Ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duši potulujú po svete. Amen. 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 Svätý Archaniel Gabriel, Archaniel zjavenia, ktorý si prišiel k veľkému prorokovi Danielovi a zjavil si mu veci posledné, aby on pripravil svojim pokáním to, aby odpečatiť proroctva. Zapísať a odpečatiť v posledných časoch cez následných prorokov. Archaniel Gabriel, príď so svojim zjavením do našich srdc
daj nám príď múdrosť, a daj nám múdrosť, ktorá nepochádza z tohto sveta. Povedz nám múdrosť, tú múdrosť, ktorá prichádza bezprostredne zo srdca Boha. Múdrosť kráľovstva. Povedz nám ju. A teba prosíme, svätý archaniel Rafael, ktorý si archaniel uzdravenia. Prosím ťa, aby si teraz, v čase tejto konferencie, prechádzal so svojimi anielmi. A teba, archaniel, prosím, aby si uzdravoval zlomené srdcia. Aby si uzdravoval všetky tie rany, ktoré spôsobujú, že sa nemôžeme úplne zjednotiť s tým, ktorý nás najviac miluje, že sa nemôžeme udobriť s druhým človekom a zavrhujeme samého seba. Pozývam všetkých anielov a svätých. Pozývam svätých, ktorí mimoriadnym spôsobom sú svätými, zjednocujúc sa na jednej strane v pokáni a na druhej v chvále, aby nás oni naučili, čo to znamená pokánie. Čo to znamená chváliť? Čo znamená mať kajúce srdce? A čo to znamená byť v Božej chvále? Včera boli narodeniny svätého Pátra Pia. Na začiatku tohto fóra verím, že on je takým duchovným sprievodcom tohto fóra. A preto ťa prosíme, svätý otec Pio, modli sa za každého z nás. Svätý Ján Bosco, majster duchovného života pre mládež celého sveta. Prosíme, aby si teraz prišiel so všetkými svätými a blahoslavenými Salesiánmi, a to hlavne k mladým ľuďom, aby sa oni teraz nad nimi modlili. Otče Bosko, polož teraz svoju dlaň na mladých ľudí, ktorí dnes sú tu, ale sú stratení vo svojom živote. Polož na nich svoju ruku a modli sa za nich. Nech toto bude deň najväčších zázrakov v ich živote a najväčších duchovných prelomov. Sveta sestra Faustína, modli sa o obrovské vyliatie Božieho milosrdenstva, lebo iba Božie milosrdenstvo nás môže zachrániť. A prosíme teba, Mária, kráľovna neba a zeme. Mária, ktorá máš tú úžasnú úlohu, misiu, predurčenie, byť matkou Boha, nevestou Boha a dcérou Boha. Ty, ktorá ako nikto iný si naplnená Duchom Svätým. Prvé vyliatie Ducha Svätého ťa urobilo nepoškvrnenou, bez hriechu. Nikdy si nezhrešil, pretože tvoje poznanie Boha je úžasné, lebo my si to ani len nevieme predstaviť. Ako môže vyzerať poznanie Boha niekým, kto je bez najmenšieho hriechu? Druhé vyliatie Ducha Svätého ťa učinilo matkou Ježiša. Nikto sa nezjednotil s Bohom tak, aby sa v ňom fyzicky počal Boh. Tretie vyliatie Ducha Svätého ťa učinilo matkou cirkvi. Vo večeradle. Teraz chceme byť s tebou v priateľstve. Priateľstvo. To znamená, že chceme vojsť do prisľúbenia a proroctva, ktoré je jedno z najstarších, ktoré bolo dané na začiatku sveta Bohu. Ustanovujem nepriateľstvo medzi tebou had a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Otče, chceme vojsť do tohto proroctva a chceme byť v priateľstve so ženou. Nechceme byť falošnými kresťanmi, ktorí sú potomkovia hada, ktorí sú v nepriateľstve so ženou. Nechceme byť tými, ktorí sú zvedení. Chceme vojsť do tohto prisľúbenia a proroctva, aby sa ono úplne naplnilo v našom duchovnom živote. Žiť v priateľstve, to je žiť pri niečom, čo je najviac skryté, tajomné, osobné v človeku. Žiť najbližšie, ako sa to len dá. Mária, chceme vyplniť to proroctvo Otca a chceme ešte krajšie začať
žiť v priateľstve s Tebou. Mária, chceme úplne následovať Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý je predpovedaný cez tisícky rokov, a to prorokmi, keď prichádza na túto planétu. 30 rokov je s Tebou, o Mária. 30 rokov žije s Tebou v skrytosti, pripravujúc sa na misiu. Celému svetu dal iba 3 roky a 30 rokov chcel byť s Tebou v Nazarete, v skrytosti, iba s Tebou. Ako on musel byť s Tebou v priateľstve. Ako nám veľmi týmto ukazuje, kto je pre nás Mária, pre náš duchovný život. A to na prípravu evangelizačnej misie. Otvorme oči. Otvorme oči. Chceme vojsť do tohto priateľstva. A to najhlbšie, ako sa len dá. A pozvi teraz Máriu do svojho života, do svojho Nazaretu. A neviem, kde bývaš, tu v Bydgošti, alebo mimo Bydgošťu. Tvoj dom, tvoja rodina, to je tvoj Nazaret. Pozvi ju do svojho Nazaretu. A popros Ducha Svätého, aby ti dal milosť obnoviť toto priateľstvo s Máriou. Obnovenie priateľstva s tou ženou z Apokalipsy. A nech tento dar príde teraz cez našu modlitbu v jazykoch. Deti moje, ak sa modlíte v jazykoch, modlite sa teraz. Ak sa nemodlíte v jazykoch, otvorte sa na tento dar. A ak sa nemodlíte v jazykoch, volajte vo svojom srdci k Pánovi. Ale nech tu nebude ani jeden človek, ktorý sa teraz nemodlí. A to o tento dar priateľstva s Máriou. Skúsme to. Hell ya la my dear ya sar ya la my dear ya Hell ya la my dear ya sar ya la my dear ya si Hell ya la my dear ya sar Hell ya la my dear ya si Hell ya la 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 dear ya Hell ya la my dear ya sar ya la la Hell ya la my dear ya sar ya la dear Hell ya la my Hell ya la dear Hell ya la my dear Hell ya la my dear ya sar ya la my Hell ya la la dear ya sir ya la my dear Hell ya la dear ya sandar la la my dear Hell ya la my dear ya sir ya la my dear Hell ya la my dear ya sar ya la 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 Hell ya la my dear ya sar ya la my dear Hell ya la Hell ya la my Hell ya la dear Hell ya la my dear Hell ya la my dear Hell ya la my dear A posaďme sa. Včera som začal týmto proroctvom, ktoré je ukryté v eucharistických znakoch, v eucharistických zázrakoch, ktoré Boh dáva celému Poľsku, a to k znovu objaveniu Eucharistie. A veľmi silno verím, že to prebudenie, o ktorom hovoríme na tomto fóre, má byť predovšetkým návratom k tejto vrcholnej modlitbe. Prebudenie sa, aby celým srdcom sme prežívali svätú omšu ako ten vrchol kresťanskej modlitby. A nemám žiadnych pochyb,
že v časoch zmetku, ešte raz zopakujem, útok bude na Eucharistii, a to na reálnu prítomnosť Ježiša v Eucharistii a na túto mimoriadnu lásku k Pane Márii. Lebo pochybujúc o Pane Márii, za chvíľu budeš pochybovať o Eucharistii, lebo je to jedno s druhým previazané, lebo Ježiš dáva svoje telo a svoju krv, ktoré si zobral z nej, A preto ona je nazvaná Matkou Eucharistie. A preto by som vás chcel previesť týmito najdôležitejšími úkonmi, ktoré sa dejú na Svätej omši. A ja sa len toho dotknem, lebo v skutočnosti je to tak hlboké, to všetko, čo sa deje vo Svätej omši. A ešte raz pripomínam, Eucharistia sa deje mimo času a priestoru. A sú to najlepšie liečebné kúpele, aké si vieš predstaviť. Milá žena, bereš všetky tie krémy, natieraš si nimi tvár a aj tak ti to veľa nedáva. Aj tak stávneš. V momente, keď prichádzame na svätú omšu, každá adorácia, drahé moje, to je vstup do večnosti. Chápete? Čiže čas sa zastavuje. Úžasné je to, keď sa pozerám na klauzurné sestry, ktoré majú ústavnú adoráciu. Nikdy nevieš odhadnúť, aké sú staré. Stále vyzerajú 15-10 rokov menej, ako majú. Lebo sú stále zahľadené do Neho. Lebo žijú vo večnosti, adorujúc večného. Chápete? Kde čas sa zastaví. Tam čas neexistuje. Sú to najlepšie spa. Viem, o čom hovorím, lebo keď vidím nejaké vrásky na svojej tvári, tak hneď utekam na hodinu adorácie. A je dobre. 47 rokov, môj drahý. Vyzerám na to? Ďakujem. Adorácia. Drahý môj, takže Svätá omša je neskutočne dôležitá, lebo celé dielo vykúpenia a spásy je zahrnuté vo Svätej omši. A včera sme o tom hovorili, ako také obyčajné Pán s vami, ktoré kňaz vyslovuje a my odpovedáme i s Duchom Tvojim. Znamená to, že Boh Všemohúci, Tvoj Otecko, pre ktorého si milovaný syn, je s Tebou v akejkoľvek situácii sa nachádzaš. Cez hocičo prechádzaš, On je stále s Tebou. A nemá sa čoho bať. Je to exorcizmus na strach. Ale je niečo, čo môže blokovať. Prijatie v plnosti dôvery a ochrany Božej. A tým niečím je hriech. A preto hneď po tomto úvode, pozdrave, vchádzame do aktu pokánia. Tento akt pokánia je v skutočnosti veľmi krátky. Tak povedať, všetko na Svätej omši je také krátke. Preto sa treba celým srdcom na Svätú omšu pripraviť dopredu. Hovoril som, pamätáte o Mount Evereste? Svätá omša to je Mount Everest. A keď sa nepripravím na to dopredu, nebudem už dopredu nastavený, čo mám spraviť. V tom krátkom čase premrhám ďalšie milosti. Pamätáte si, ako znie akt pokánia? Spovedám sa Všemohúcemu Bohu, čiže vyznávam Bohu svoje hriechy. V prvých storočiach kresťanstva boli hriechy vyznávané verejne. Rozumieš, za chvíľu bude svätá omša. A to o 15. A dobre by bolo, keby tak zádom ste prišli všetci tu a do mikrofónu povedali: bratia, tento týždeň som spravil to, to i to. Odpustite mi. Wow, on. A vyzeral tak sveto. Rozumiete, nie? Lebo to je taká reakcia. Hanba ako nikdy. Vyjsť a verejne povedať o svojich hriechoch. Ale Božia pedagogika bola takáto v prvých rokoch. Boh takto chcel. Vyznávajte si navzájom hriechy. A nielen Bohu, ale sebe tiež. Vieš, je to bolesť, ale na druhej strane si myslím, že 10 000 krát by si sa zamyslel pred tým, ako by si spravil nejaký hriech. Keby si vedel, že za chvíľu v nedeľu musíš pred všetkými ho povedať v kostole. Pán Boh vedel, čo robí. Preto ďakuj na kolená, že spoveď je ušná a môžeš to povedať len kňazovi a to je tajomstvo. Tvoje Božie a kňaza a nikoho iného. Ale to, čo teraz poviem, je veľmi dôležité. Čiže vyznám, že sa spovedám nielen Bohu, ale aj vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého.
A prečo mám vyznávať hriechy bratom a sestram? Prečo? Pretože všetci sme spojené nádoby. Každý môj hriech, ktorý je páchaný v skrytosti, ničí celú cirkev, oslabuje celú cirkev. Rozumieš? Tvoj prehraný boj v skrytosti, keď o tom nikto nevie, oslabuje cirkev v Japonsku, v Grónsku a na Aliaške. Rozumieš? Tvoj ukrytý hriech, o ktorom nikto nevie, oslabuje celú cirkev. A viete čo? Toto je niečo, čo má nás veľmi motivovať k tomu, aby sme sa obrátili. Tvoj hriech, muž, otec. Možno tvoja žena o tom nevie. Ona ide spať a ty si ešte posedíš pri počítači a pustí si pornografiu a masturbuješ. Nikto to nevidel. Tvoja žena o tom nevie. Na druhej strane, páni, jednou najdramatickejších chvíľ je rozhovor s vašimi ženami v spovedelnici. A to je odhalenie žien, že pozeráte pornografiu. A toto tak ničí lásku. Je to tak zničujúce a ponižujúce pre vaše ženy. My muži si to nevieme ani len predstaviť. Ako to môže zničiť srdce tej, ktorej si sľuboval lásku, vernosť a že ju neopustíš až do smrti. A opúšťaš ju, lebo ona zaspáva sama. A podvádzaš ju so ženami z internetu. Ale môžeš povedať, oče, ja nikomu nekonám krivdu, ale konáš veľkú krivdu. Ježíš hovorí, že ak žiadostivo pozrieš na ženu, už si s ňou spáchal v srdci cudzolostvo. Čiže následky sú také, ako keby si išiel s inou ženou do postele. A čo je následok cudzolostva? Predovšetkým zomiera cit. Zomiera blízkosť. Začínaš brať ženu ako predmet. Blízkosť a cit sa buduje rozhovorom. Všetci muži, ktorí majú problém s masturbáciou, s pornografiou, majú problém rozprávať sa so svojou ženou. Rozumiete, už nedokážu budovať ich vzťah cez rozhovor. Všetko vás dráždi. Na všetko si odpovedáte len povrchne. Cit, blízkosť, dotyk, gesta. Zomieraj. A jediné gesto citu, ktoré konáš, sú to gesta, ktoré sú v skutočnosti len vstupnou hrou k sexu. Myslíš, že žena o tom nevie, že tvoja žena to necíti, že za chvíľu bude to, to aj to, že tie gesta nie sú gesta citu pre ňu samu a rozpálením sa láskou k nej, rešpektu k nej, ale ide o to, ako najrýchlejšie ísť do postele. A vieš, ako ju to boli? Ale odkiaľ sa toto berie? A toto sú dôsledky pornografie, masturbácie. Neviem. Možno máš nejaký flirt so svojim kolegom z práce. Muž o tom nevie. Zdá sa, že všetko je v poriadku. Hriech je ukrytý, nikto o tom nevie. Ešte sa o tom nedozvedel. Ešte tvoj muž nezobral si tvoj telefón. Ešte nevidí, že podozrivo často chodíš na toaletu s telefónom. Čo máš problémy s mechúrom? Lebo rýchlo treba napísať SMS-ky. Náhle berieš psa na prechádzku? Nikdy si nechodila. A teraz berieš psa, hneď ťa hodinu? Kde si bola? On ešte nemá žiadne podozrenie, rozumieš? Ukrytý hriech. Ale démon to vidí. Démon to vidí. A vchádza do tohto vzťahu manželského. A náhle tvoj muž ťa nebude vedieť objať. Hovorí, čo to je? Rúca sa medzi nami vzťah. Každú chvíľu sa hádame, sme nervózni. Všetko si robíme napriek. Čo sa deje? A on ešte nevie, že ty flirtuješ s tvojim kolegom z práce. Ale démoni to vedia. A už prišli na pozvanie cez tvoj ukrytý hriech. Aby zničili tvoje manželstvo, rozumieš? A prichádzaš s týmto hriechom do kostola. Oslabuješ všetkých ľudí v kostole. Všetci začínajú byť slabší v ich duchovnom živote. Ťažšie sa im modlí. Vytvára sa im čoraz väčší blok pred Bohom. A prečo? Oslabil si ich svojim hriechom. A to oslabenie hriechom je spojené tiež s duchovnou autoritou. Málo sa o tom u nás hovorí, ale sme povinní to hovoriť. Čím, ak má niekto vyššiu duchovnú autoritu, tým viac svojim hriechom oslabuje cirkev.
Muž svojim ukrytým hriechom oslabuje svoju ženu, oslabuje svoje deti, svoju rodinu a svoj dom. Ale oveľa viac oslabuje cirkev hriech kňaza. Ešte viac oslabuje cirkev hriech biskupa. Ešte viac oslabuje cirkev hriech pápeža. Čiže záleží od duchovnej autority. Pamätám si, ako jeden z mojich priateľov, ktorý je exorcista, robil exorcizmus nad jedným dievčaťom, bol na duchovných cvičeniach, sústavne sa modlil, ale démon nechcel výjsť. A vtedy poprosil farára tejto farnosti. Počujte, obyčajný farár, super chlap, prosím vás, otče, príďte a rozkážte tomuto démonovi, aby odišiel. Ja nie som exorcista. Bol zrozený, ja sa mu ani nedivím. Lebo keď je skutočné posadnutie, tam neexistujú hrdinovia. Ale prišiel a povedal jednu vetu. V mene Ježiša, mocou kňazstva a duchovnej autority ako farár, rozkazujem ti, aby si odišiel. A démon odišiel. Rozumiete? Ten farár vo farnosti mal väčšiu duchovnú autoritu ako známy exorcista a veľmi skúsený exorcista. Rozumiete? Toto je duchovná autorita, ktorú Boh veľmi rešpektuje. Ale tiež naopak pokánie posilňuje celú cirkev. Čiže ak ty, keď sa odvraciaš od hriechu, a začínaš činiť pokánie. Boh začína uzdravovať všetko, čo ty si zničil svojim hriechom. Tvoje manželstvo, jednoducho odtni sa od všetkých týchto situácií, ktoré sú ukrytým hriechom v tvojom živote. A začni za to činiť pokánie. Navráť sa celým srdcom k mužovi. Navráť sa celým srdcom k žene. Navrácajam sa, ale nefunguje to. Tak sa pozri, či nemáš nejaký ukrytý hriech, ktorý otvára bránu satanovi. A on vchádza a ničí, a ničí, a ničí. A to po celý čas. Zavri túto bránu démonovi. Zamkni tú bránu, ktorú stále hriechom otváraš. O ktorom vieš len ty a Pán Boh. Zatvor tú bránu. Lebo inak uzdravenie nepríde. Nebudete mať Božie požehnanie. Tvoje pokánie posilňuje tvoje manželstvo, tvoju rodinu, celý tvoj dom. Tvoje osobné pokánie posilňuje celú tvoju farnosť. Rozumieš? Tvoje pokánie, kňaz, posilňuje farnosť. Biskup, tvoju diecézu. Pápež, celú cirkev. Takto to funguje. Každý hriech má svoj následok a účinok. Vo sviatosti spovede sa nám odpúšťajú všetky hriechy, ale dôsledky a účinky každého hriechu zostávajú a oni môžu byť pretrhnuté len pokáním. Jedine pokáním. Predstavte si otca, alkoholika. Ďalší raz sa opil, prišiel z práce domov, urobil peklo v dome, navrieskal na ženu deti, zbil ženu a deti. Ráno vytriezveje, uvedomuje si, čo spravil a beží k svätej spovedi, odprosujúc Boha v tejto svätej spovedi. Odpúšťa Boh alebo nie? Samozrejme, že odpúšťa. Postačuje najmenšia ľútosť a on už odpúšťa. A všetko, ale ten muž sa vracia domov. A čo vidí? Svoju ženu, svoje deti, zničené jeho hriechom. A vidí dôsledky a účinky svojho hriechu vo svojej žene a v svojich deťoch. Rozumiete? Odpustené je všetko, ale dôsledky a účinky zničili jeho najbližších. A ak sa nerozhodne činiť za to pokánie, nepríde obnova. Ak sa nerozhodne činiť pokánie, nepríde obnova. A preto dnes Panna Mária, zjavujúca na toľkých miestach na celom svete, hovorí jedno najdôležitejšie slovo. Pokánie, pokánie, pokánie. Lebo jedine pokánie má moc skutočného obnovenia a nápravu krivd. Rozumiete? Jedine pokánie.
Predtým, ako prišiel náš pán pred 2000 rokmi do Izraela, Boh povoláva človeka pokánia, Jana Krstiteľa, aby pripravil jeho príchod. A to cez celonárodné pokánie. A ja celým srdcom verím, že my žijeme pred dňom, hovorím symbolicky, druhého príchodu pána na tento svet. On posiela svoju matku ako najväčšiu prorokyňu pokánia na celý svet, aby cez celosvetové pokánie pripravila jeho druhý príchod. Má sa stať presne to, čo pred 2000 rokmi. Ale už nie v tej mierke mikro, ale makro, globálne. A nepríde obnova detí, ak nebude pokánie v našom živote.